sveta som preskákal, vybavím sa na diváne a svetý pokoj daj mi, Pane. Oh,
A prečo ju nevyťahneš? Ťahám. Jej, ty si chytil lietajúcu rybu. Nechcem lietajúcu, chcem vodnú. Chcem normálnu rybu do brúška. Nemôžem ju chytiť, je hrozne vysoko. Yeah.
ani medvedica tu nie je. Thank you.
A ty si kto? Ja predsa medveď. Ty a medveď? Jedine tak plišový. Zniezne mi srdce. O nie, ja teba nebáť. Môže byť len jeden. A to som bol ja. Nie ja.